Keď už sme v tej prírode, tak to tu využijeme, spravíme si. Niekto písať, že je ružové. Ešte nám zostalo aj doma, ale zobrali sme si trošku iba. No aha, pozor. Čaute. Čaute. Vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Priatelia, ako vidíte, my sme v prírode, konkrétne v lese. Dneska máme 1. januára, čiže máme nový rok. 2024. A my sme sa rozhodli, že si spravíme takú malú súkromnú party. Tuto niekde v lese. Taká bez ľudí. Kľudom, lebo táto partia je čím menej ľudí, tým je lepšie, čo? Mm-hmm. Zobrali sme si nejaké veci, čo nám ešte ostali doma, do včerajška však. Nech sa to... Takzvané silvestrovské zbytky. Áno, nech sa to nevyhadzuje a keď už sme v tej prírode, tak to tu využijeme, spravíme si nejaký čaj k tomu a troška si tu zrelaxujeme a oddychneme, lebo ako na nový rok, tak po celý rok. Presne tak. A my by sme vám teda chceli zapriať. Priatelia, tak hlavne všetko dobré do nového roku, hlavne veľa zdravia a takej tej životnej pohody a nech je tento rok ešte lepší ako ten predtým. Presne tak, lebo to je dôležité, aby človek si našiel čas aj na tie príjemné veci, na to, čo má rád, lebo nie vždy je na to čas, je taká uponáhľaná doba a ľudia sa naháňajú za všetkým možným a často zabúdajú na ten vnútorný pokoj a proste to je dôležité, aby sa človek cítil vnútri dobre, lebo život máme len jeden a treba si ho proste vedieť aj užiť, lebo človek sa ani nenazdá, budeme starí a potom budeme ľutovať, že sme ten život neprežili tak, ako sme mohli. Takže poďte s nami, priatelia, a pozrite si toto video. A aké dneska si zvolila maskovanie do prírody? Ukáž ozadu. Za pantera. A nie, toto je skvelé nové maskovanie, takzvaný rúžový panter. Keby ste mi chceli niekto písať, že rúžové, to nie, ale priatelia, mám tam leoparda, takže sa tu hodím. To je leopard? Ja, že rúžový, rúžový leopard. To je skvelé maskovanie. Do prírody aspoň ťa tu bude vidno. Keby sa stratíš, aspoň ťa môžem rýchlejšie nájsť, preto ano, som jej to dal. Áno, preto keby sa náhodou stratím, aby ma Marošku našiel. Hej.
Dáme si najskôr čajík dobrý. Postavíme. A dáme si, priatelia, taký sypaný čajík tam. Nie je taký jemný, tak dáme ho do sáčku na čajík. Tento zvedavec si myslí, že nejaké jedlo sa podáva. Ešte nie. Žiadne jedlo. Aby sme mali k tomu novoročnému občerstveniu aj nejaký nápoj, že? No. No a ty to pekne tam nastajluj, nech to tu troška vyzerá, keď sme už prišli na tú party, čo sme si zobrali, čo nám ešte ostalo. To sú naše silvestrovské zbytky. Hej, a dávaj pozor na toho malého kopania, nebo... Už sa tu ošíva, človek nemôže v kúde túto onej. No, lebo on chvíľku nedáš pozor a on sa, jak sa to občerství aj sám. Ešte nám zostalo aj doma, ale zobrali sme si trošku iba. No a pozri, už ide, okay, no. No, dostaneš potom svoje. Aj tebe som zobrala. Aj ty máš party, občerstvenie. Aj on má, nebojte sa, není ukratený. Aj on má vítanie nového roku. No ale jemu vždycky chutí to, čo jeme my. No práve. Jemu chutí všetko. A sme si dali aj sviečku troška však, že nech to tu... Romantika. Že nech je to už... Vítame nový rok. To trošku také popúčené, jak sme to prenašali. Nevadí. Máme tu ešte nejaké oné vianočné koláčiky, čo máme ešte z Vianoc postavu. Áno, to sme si tiež zobrali. A ešte, no, tak iba trošku zase, ešte doma máme. Tak, aby bolo aj sladké, jak sa povedal. Mhm. Tak dúfam, že mi to nespadne, no takom... Hádam, nie. Nie je to tam. Nejako to tam drží. V prírode je ťažké nájsť rovnováhu. Doštičku som vyložil kameňom, aby bola rovná. Takže sa vždy vynájdeš. Vždy sa človek musí vynájsť. V prírode je ťažké nájsť rovnováhu, tak je treba aj troška pomôcť. Thank you.
Takže vitajte na našej party, my sme... Novoročnej. Novoročnej. Taková, na také, ako som spomínal, že čím menej nás je tu, tým lepšie. To je taká špeciálna party, aby sme si mohli užiť ten pokoj a kľud. Takže, priatelia, idem vám tu teraz rýchlosti povedať, čo tu máme, aby ste vedeli. Máme tu jedenkrát čajíček horský, hej, v mesku. Rovno mi daj, sa napijem. No jo, máme tu nejaké očka s cesnakovo-sírovou pomazánkou. Čo? Áno, fajnovú domácu klobásku. Klobásku, chlebičky, čo? Chlebičky, výborné. Takže to sme si dali. Nejaké koláčiky a niečo. Sladké treba. Presne tak, no. Môžeme poďme to, na to ochutnať. Čo chceš? Poďme jednu húbku. Nemel. To nevadí, to je prírodný materiál. A si čo, Krenko? Paráda. A môžeme ochutnať ten chlebíček. Výborný. A dneska. Treba to dojesť. Presne tak. A tu to teraz chutí o niečo lepšie, keď je to v takomto krásnom prostredí. Aké som ti urobila chlebičky. Výborné. To je party toto. Hotová party. To je hostina. No a my si to ideme vychutnávať, priatelia. Priatelia, a ešte si dáme niečo sladké. No aj ty chceš? Z našej domácej výroby. Áno, Peťka robila. Vysvetlí, čo si to urobila. Však isto niektorí poznáte také tie karamelové ježe, to volám. Mm-hmm. Veľmi dobre, milujeme. Ježe, ložu budizóny s karamelom a sosálkom. Mm-hmm. No. Naše obľúbené, že? Veľmi dobre. Tak, priatelia, my sme si to už pomalinky vychutnali túto novoročnú party našu. Tak. Taká novoročná prechádzka aj s novoročným občerstvením. Trošku sa vyvetrať. Treba si to užiť, ako sa hovorí, ako na nový rok, tak po celý rok. Tak. Ja sme si dali také relaxačné troška, nech si oddychneme, sa troška prejdeme, hava vyvenčíme a tak sme vybehli len z domu troška si to užiť, troška po prírode sa poprechádzať a... No čo je? Že? No. A týmto pádom by sme vám teda ešte raz chceli zapriať do toho nového roku všetko dobré. Hlavne veľa zdravia. Áno, šťastia, lásky a samozrejme aj krásnych pobytov, výletov do prírody a hlavne, aby ľudia boli k sebe lepší. Áno, aby sme boli na seba lepší a hádam sa budeme znova stretávať na kanáli aj v roku 2024. Takže vám ďakujeme za podporu, ktorú nám
dávate, či už sú to lajky, komentáre, vždy nás to veľmi poteší a posúva ďalej. Takže s tým neprestávajte, aby nás to bavilo takéto videá točiť aj naďalej, lebo ono je to, vždycky je to náročnejšie, keď človek ide natočiť to video, no, ale nás to baví, takže to je všetko. Takže priatelia, vidíme sa potom niekedy pri nejakom videu a ty neštekaj. On súhlasí. On vás tiež pozdravuje a tak uvidíme sa potom na budúce pri nejakom videu. Tak sa držte a čaute. Čaute.